Životné prostredie je nevyhnutnou podmienkou našej existencie a prežitia. Je to jediné prostredie pre život, ktoré máme. Preto je nevyhnutné, aby sme ho chránili a zvelaďovali ho. Ako na to sa učia aj deti v materských školách. V Rožňave je toho príkladom materská škola na ulici Štitnickej. Pro Enviro 2008 to je názov projektu zameraného na rozvíjanie vzťahu ľudí k prírodnému prostrediu a utváranie základov environmentálneho vedomia, cítenia a konania. Pripravila ho materská škola na ulici Štitnickej v spolupráci s mestom Rožňava. Tento projekt sme písali ešte v roku 2007 spoločne s materskou školou na ulici Štitnickej. Projekt bol podávaný pre Slovenskú agentúru životného prostredia. Keďže nebol podporený, sme sa ho rozhodli zrealizovať na vlastné náklady, teda z rozpočtu mesta Rožňava. Máme to aj v uznesení, že máme šíriť environmentálnu výchovu detí a obyvateľov mesta. Mesto vyčlení prostriedky v sume 50 000 korún. Taktiež prispeje aj firma Brandner, ktorá sa zaoberá separovaným zberom a odvozom odpadu z územia mesta. Hlavným cieľom projektu je zvýšiť záujem žiakov i pedagógov materských, základných a stredných škôl, ako aj širokej verejnosti, o životné prostredie v regióne so zameraním na separáciu odpadu a environmentálnu výchovu. Ja si myslím, že je to veľmi dobrá vec, keď sa odpad separuje a naše deti sú na toto už aj naučené, pretože už dlhšie funguje u nás vláčik separáčik, kde deti separujú už asi 2 roky odpad, separujú osobitne papier, plasty, kov a taktiež aj ekopaky. V rámci projektu nacvičili učiteľky s deťmi tejto materskej školy edukačno-environmentálnu scénku pod názvom Slimák. Odpad treba vytriediť. Tak sme sa to učili v našej škôlke. Vytriediť, ale na čo? No aby bolo na našej zemi viac miesta. Táto scénka bola o slimáčikoch a o prasiatku a o deťach. A ešte o psíkovi. Čo ste chceli hlavne touto scénkou povedať ostatným deťom? Že aby nerobili neporiadok na cestách a na chodníkoch. Ste im aj ukázali, že je potrebné separovať odpad. Viete mi aj povedať, čo to znamená separovať odpad? Vytriediť odpad. Tak sa triedi odpad, že to vytriedíme do hociakých kelímkoch a potom to dáme do zberu a z toho vyjde nový papier, hocičo nové. Súčasťou projektu bola výtvarno-literárna súťaž s témou Separovaný zber a ochrana životného prostredia. Jednotlivé práce mohli žiaci a študenti posielať na adresu Mestského úradu do 4. apríla. Jej vyhodnotenie spojené s výstavou sa konalo v Kongresovom centre na Radnici. Do výtvarnej súťaže sa zapojilo 52 žiakov z základných škôl a do literárnej 30 študentov. Víťazmi vo výtvarnej súťaži sa stali žiaci zo základnej školy Zoltána Fábriho, Dominika Girmová a Ladislav Kóňa. V literárnej súťaži boli ocenení Silvia Šmelková, Enik Katriničová, Dominika Berenteová, Martin Bučko, Michaela Šomšáková, Lenka Hetešiová a Jana Gvízdová. K aktivitám pripravovaným v rámci projektu Pro Enviro 2008 patria jarné upratovanie, ktoré sa bude konať od 17. do 20. apríla. Celkovo bude projekt vyhodnotený na Deň Zeme.